sme od spočatka, když som serbské divadlo založilo, sme môj Bertriča a ja sme zrobili jevoj do Liberec a tam sme s tým klankodivadlom kontakt nawiązali. Tak sme liče 19 a 60, a aj tak to bieže. Dnes sme velice inscenovali tu pokradnený Búl, tež je český autor, ale tež je na marionetová hra, tež v serbštine, a jako sprejňa v serbštine, tež v nemčine rata, a stej sme boli v Liberecu. A oni sú potom přijeli 660, oni přijeli s doktorom Faustom, ze klankodivadlom v Budyšinách prvýkrát, a přesto sú te opět tiež osobické kontakty naviazali vo sebe k uhotovariam, ki sú klanky načísnili, uhotovali, tiež tvárili za nás, a tiež režiu Pavel Balák, ja byl celý znatý režisér v Budyšine, a je tož to inscenáciu bola nás na nohy stajú.